Vítajte pri dnešnom kvíze. Čakajú vás 3 úrovne obťažnosti a posledná potrápi aj tých najlepších. Pripravení? Poďme na to. Toto mesto má v názve slovo nové, no jeho história siaha až do 13. storočia. Ktoré to je? Správne. Je to starobilé Nové Mesto nad Váhom. Ľudia a šimpanzi sú si prekvapivo blízki. Koľko percent DNA máme spoločného? Neuveriteľné, ale pravda. Zdieľame až 98% DNA. Toto zviera trávi väčšinu života spánkom, až 22 hodín denne. Ktoré to je? Dúfame, že ste to vedeli. Je to koala. Naše telo je zložitá stavebnica. Koľko kostí ukrýva dospelý človek? Správne. Dospelý človek má presne 206 kostí. Bratislava je najväčšie slovenské mesto, ale ktoré je druhé najväčšie? Áno, druhé najväčšie slovenské mesto sú Košice. Každý rok sa tu stretáva Svetová filmová smotánka. Kde sa odovzdávajú Oscary? Presne tak. Oscary sa odovzdávajú v Los Angeles. Chlapec, ktorý prežil. V ktorom roku sa Harry Potter prvýkrát objavil v knihkupectvách? Bol to rok 1997. Svet sa zmenil navždy. Zaznie pri každom víťazstve a každej slávnostnej chvíli. Ako sa volá naša národná hymna? Správne. Naša hymna je Nad Tatrou sa blízka. Malý, no dokonalý lovec. Koľko nôh má pavúk? Áno, pavúk má 8 nôh, nie 6. Slovenčina má svoje záľudnosti. Ktorý zápis stredného dňa v týždni je správny? Jednoducho a správne píšeme streda. Futbal pozná každý. Koľko hráčov jedného tímu je naraz na ihrisku? Správne. Na ihrisku hrá 11 hráčov. Austrália je krajina plná prekvapení. Aké je jej hlavné mesto? Wow! Hlavným mestom je Canberra, nie Sydney. Národné jedlo, ktoré má každý Slovák v srdci. Z čoho sa vyrábajú brinzové halušky? Správne. Základom pravých halušiek sú zemiaky. Prechádzame na druhý level obťažnosti. Stýrok spí v zámku obklopenom trním. Ako sa volá táto rozprávková princezna? Áno, je to krásna šípková ruženka. Najničivejší konflikt v dejinách ľudstva. V ktorom roku sa skončila druhá svetová vojna?
Presne tak. Vojna sa skončila v roku 1945. Rozprávková silueta a festival duchov. Ktorý slovenský zámok láka najviac návštevníkov? Správne. Najnavštevovanejší je Bojnický zámok. Slnko svieti každý deň, ale ako dlho trvá jeho svetlú cesta k nám? Neuveriteľné. Svetlu trvá cesta iba 8 minút. Bojový pokrik slovenskej literatúry. Kto stojí za slávnou básňou Morho? Áno, Morho, napísal Samo Chalúbka. Žltý kov, ktorý fascinuje ľudstvo od nepamäti. Aký je jeho chemický symbol? Správne. Symbol zlata je AU z latinského aurum. Učiteľ chémie s rakovinou, ktorý sa rozhodne variť metamfetamín. Ako sa volá tento seriál? Presne tak. Je to legendárny Breaking Bad. Rýchly matematický test. Koľko je 15% zo 400? Dúfame, že kalkulačku ste nepoužili. Správna odpoveď je 60. Naše hlavné mesto leží na brehu mocnej rieky. Ktorá rieka preteká Bratislavou? Áno, Bratislavou preteká mohutný Dunaj. Základy z farmy. Ako sa nazýva samec ovce? Správne. Samec ovce sa volá baran. Slovenský tenis má svojich hrdinov. Ktorý z nich sa vyšplhal najvyššie v rebríčku ATP? Je to Dominik Hrbatý. Kariérne maximum. 12. miesto. Bez tohto hormónu by naše bunky nedokázali spracovať cukor. Ktorý orgán produkuje inzulín? Správne. Inzulín produkuje pankreas. Prichádza tretia, najťažšia úroveň. Rok 1917. Vznik spoločného štátu. Kto sa stal jeho prvým prezidentom? Áno, prvým prezidentom bol Tomáš Garrigue Masaryk. Keď sa Zem zatrasie, vedci siahnu po tejto stupnici. Čo vlastne meria? Presne tak. Meria intenzitu zemetrasenia. Tisíce ostrovov, zálivov a fjordov. Ktorá krajina má najdlhšie pobrežie na svete? Najdlhšie pobrežie na svete má Kanada. Malý chlapec z asteroidu B612. Kto je autorom tejto nadčasovej knihy? Správne. Napísal ju Antoine de Saint-Exupéry. Najpredávanejší album všetkých čias. Kto stojí za legendárnym thrillerom? Áno, thriller vydal král popu Michael Jackson.
Opak štedrosti. Ktoré slovo je antonymom výrazu štedrý? Presne tak. Opakom slova štedrý je lakomý. H2O, vzorec, ktorý pozná každý školák. Z čoho presne sa skladá molekula vody? Správne. Jeden kyslík a 2 atómy vodíka. Jedno z najstarších miest na Slovensku leží pod kopcom Zobor. Ktoré to je? Áno, mestom pod Zoborom je starobylá Nitra. Najväčší suchozemský živočích si dá na čas aj s príchodom potomka. Ako dlho trvá tehotenstvo slona? Neuveriteľné. Tehotenstvo slona trvá až 22 mesiacov. Vesmír je nepredstaviteľne veľký. Koľko galaxií odhadom obsahuje jeho pozorovateľná časť? Pozorovateľný vesmír obsahuje až 2 bilióny galaxií. A sme na konci kvízu. Veríme, že ste otázky hravo zvládli a nezabudnite sa so svojím výsledkom podeliť v komentároch. Budeme radi za každý like, komentár a odber. Ak máte nápady na ďalšie témy, ktoré by ste chceli, aby sme spracovali, tak nám ich určite napíšte pod video. Ďakujeme.